Panna Mária je kráľovná. Svätá Tereska nazývala Pannu Máriu kráľovnou svojho srdca. Musíme mať úctu k Panne Márii, pretože ona je našou kráľovnou a je povinnosťou poddaných milovať, ctiť a chváliť svoju kráľovnú. Panna Mária je účastnou na Božom kráľovskom úrade Pána Ježiša. Bola matkou najvyššieho kráľa. Môžeme povedať, že bola kráľovnou matkou Ježiša a v nebi teraz sedí oslávená po pravici syna. Po tvojej pravici stojí kráľovna ozdobená zlatom. Žalm 45:10. Božie materstvo a nepoškvrnené počatie robia v skutočnosti z Panny Márie univerzálnu kráľovnú a vládkyňu neba. Tá, ktorá môže povedať Bohu: Ty si môj syn. Žalm 2:7. Tá, ktorá môže povedať všetkému stvoreniu: Pán vládol nado mnou od počiatku svojich ciest. Prv ako stvoril od pradávna čokoľvek. Od večnosti som ustanovená. Od počiatku. Prv ako povstal svet. Nebolo ešte morských hlbín, keď som sa ja už zrodila. Nebolo ešte žriediel obťažených vodami. Prv ako sa vrchy vhrúžili, pred pahorkami som sa zrodila. Príslovia 8:22-25. Žena odetá slnkom. Ak by sme sa naozaj zamysleli nad touto vznešenou skutočnosťou našej viery, zistili by sme, že zjavenia, ktoré mali svätí ohľadom úcty, ktorú už tu na zemi vzdávali anielské zástupy Panne Márii a boli zhromaždené okolo nej, pripravené jej preukázať služby cti a lásky, sú v porovnaní so skutočnosťou iba nepatrnou vecou. Svätá Brigita, blahoslavená Katarína Emerichová a ctihodná Mária z Agredy nám opísali niečo z toho, čo spoznali v extázach a v podivuhodných videniach. Svätí otcovia a učitelia cirkvi sa pokúsili objasniť vznešenými vzletmi úchvatnosť Máriinho kráľovského úradu, hovorí nám svätý Maximilián M. Kolbe. Ona je taká povýšená Bohom, že všetko to, čo duše, ktoré ju najviac milujú, budú konať pre ňu až do konca sveta, sa nikdy nevyrovná sláve, ktorej je ona hodná. Raz sa svätý páter Pio nachádzal na verande spolu s ostatnými spolubratmi a počúval skupinu veriacich, ktorí spievali pieseň Panne Márii s refrénom, ktorý znie takto: Si krásna ako slnko, belšia než mesiac. Pri týchto slovách páter Pio razom povedal: Ak by bola Panna Mária taká, ako hovoria tieto slová, nechcel by som ísť do neba. A teda, opýtal sa spolubrat, Panna Mária je oveľa krajšia? Páter odpovedal neopísateľným hlasom: Keby si len vedel. Pápež Pius XII, ktorý slávnostne vyhlásil sviatok Panny Márie kráľovnej, nám zanechal nezabudnutelné slová o tejto najutešujúcejšej pravde. Je to on, ktorý nám odporúča s búšiacim srdcom: Voči nepoškvrnenej si zachovajte čo najživší obdiv. Nemajte nikdy strach z toho, že by ste príliš vyzdvihovali tú, ktorá zažiari vo večnosti ako vrcholné Božie dielo, najobdivuhodnejšie stvorenie a najoslnivejšie zrkadlo Božích dokonalostí. Avšak predstavenie Panny Márie kráľovnej učinil najslávnejším spôsobom sám Boh na prvých stranách svätého písma tam, kde bezútešná tma, vytvorená satanom pri páde našich prarodičov do prvotného hriechu, bola preniknutá svetlom proroctva o žene, ktorá raz spolu so synom zvíťazí nad pekelným hadom, keď mu rozmliaždí hlavu. To je tá víťazná kráľovna nad hriechom, kráľovna lásky a slávy, ktorú prorok uvidí prichádzať jasnú ako slnko, krásnu ako mesiac, hroznú ako vojsko zhromaždené v poli. Pieseň piesní 6:10. A svätý Ján Evanjelista ju uvidí zjaviť sa na nebi na konci vekov odetú slnkom, s mesiacom pod jej nohami a s korunou z 12 hviezd na jej hlave. Zjavenia 12:1. Jej sláva je našou radosťou. Kráľovská hodnosť predstavuje pre Pannu Máriu slávu bez hraníc, ale získala ju tiež pokorou bez hraníc. Boh povyšuje ponížených. Porovnaj Lukášovo Evangelium 1:52. Svätý Bonaventura potvrdzuje, že Boh tak vyvýšil Pannu Máriu pre jej pokoru, že teraz sa na jej kráľovské meno, tak ako na Ježišovo, musia pokloniť nebeské tvory, pozemské i pekelné.
Takto povedal aj svätý Augustín a takto hovorí aj svätý Bernard, svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu a najmä svätý Alfons z Ligury. Ale Máriina kráľovská hodnosť je aj našou radosťou. Aké je to krásne mať mamu oslávenú až do najvyššieho neba, mať za mamu kráľovnú neba. Ako by mohol nejasať syn pre slávu svojej mamy? A ktorý syn by nechcel vidieť svoju mamu vyvýšenú? Svätá Tereska napísala svoj posledný lístoček pred smrťou s touto pôvabnou, celkom mariánskou myšlienkou. Ó Mária, ak by som ja bola kráľovnou nebies a vy by ste boli Terezou, potom by som ja chcela byť Terezou, aby ste vy boli kráľovnou neba. Koľko zármutku preto spôsobujú všetci tí, ktorí nemilujú Pannu Máriu ako kráľovnú a takmer sa usilujú zosadiť ju z jej kráľovskej slávy, aby ju mohli považovať jedine za obyčajnú ženu. Čo sú to za synovia? Ukazujú, že majú lásku prevrátenú naopak. Namiesto toho, aby vyvyšovali svoju mamu, usilujú sa ju ponížiť, ako by jej česť bola pre nich potupou. Svätý Pio z Pietralčiny sa raz dozvedel od samotných démonov, že vtedy, keď chcú oklamať duše a maskujú sa za Pannu Máriu, vyjde im to oveľa drahšie, než keby sa maskovali za samotného Ježiša. Ako veľmi záleží Bohu na cti svojej matky. A takto je to vždy. Skutočným synom záleží viac na matke, než na sebe samých. Keď svätý Alfons z Ligury napísal svoj pozoruhodný traktát chvály Panny Márie, chcel ho venovať Ježišovi. Prečo? Odpovedá. Neviem, komu inému by som ho mal venovať než tebe, môj Ježišu, ktorému toľko záleží na sláve tejto matky. Tebe ho teda venujem a odporúčam. Nemali by sme tiež zabudnúť na potešujúcu pravdu zjavenú Duchom Svätým. Kto si ctí matku, počína si tak, ako keby si zhromažďoval poklady. Kňaz Sirachovho syna 3.5. Ak toto platí pre toho, kto oslavuje pozemskú matku, o čo viac to bude platiť pre toho, kto oslavuje nebeskú matku. Okrem toho, materstvo a kráľovský úrad sú od Panny Márie neoddeliteľné. Ona je kráľovnou, pretože je Božou matkou a nemohla by byť Božou matkou bez toho, aby nebola aj kráľovnou. Ak si navyše uvedomíme, že táto nebeská kráľovna je zároveň najsladšou a najľudskejšou mamou, tak ako žiadna iná mama na svete, potom budeme ešte väčšmi dojatí. Kráľovná, ktorá je zároveň mamou plnou nehy voči svojim synom, je ešte obdivuhodnejšia, ako keby bola iba mamou. Kráľovský úrad vyzdvihuje materstvo a materstvo zas robí kráľovský úrad lásky plným. Zdravá kráľovná nebies, spieva liturgia Márii. A takto máme spievať aj my, túžiac v duchu, aby našej mame, tak ako Ježišovi, kráľovi celého sveta, bola vzdávaná všetká sláva a česť. List Hebrejom 2.9. Spolu s ňou do neba. Nakoniec musíme pochopiť, že Máriina kráľovská hodnosť si vyžaduje našu úctu synov a poddaných kvôli našej vlastnej spáse. Svätý Tomáš Akvinský výslovne učil, že Matka Božia získala pre seba majestát kráľovstva, aby bola kráľovnou milosrdenstva tam, kde je syn kráľom spravodlivosti. A kto by nepotreboval milosrdenstvo? Iba ten, kto sa nachádza pod plášťom kráľovnej, bude účastný jej víťazstva nad pekelným hadom. Ona ti rozšliepe hlavu. Genézis 3.15. Unikať jej kráľovstvu lásky je teda nevďačnosťou a bláznostvom. Svätý Maximilián Mária Kolbe mohol povedať: nepoškvrnená sa musí stať, a to čo najskôr, kráľovnou všetkých národov a každého človeka zvlášť. Kto bude odporovať a neuverí jej láske, zahynie. Kto ju však uzná za kráľovnú a bude konať ako jej vojak, aby dobil pre ňu svet, bude žiť, zakvitne a bude prekvítať vždy hojnejšie. Musíme si byť istí, že je to tak. Kráľovná víťazstiev sa vôbec nebojí pekla. Svätá Veronika Giuliani bola často napádaná démonom aj fyzicky. Avšak keď vzývala Pannu Máriu, démon utekajúc kričal: nevzývaj moju nepriateľku. Keď sa svätá Bernadeta počas zjavenia v Lurdoch vydesila, keď uvidela strašidelné formy démonov, ktorí pekelným spôsobom kričali v jej blízkosti, stačil jediný prísny pohľad nepoškvrnenej kráľovnej voči ním, aby sa dali do zbesneného úteku. Voči nepoškvrnenej kráľovnej neba i zeme sú diabli iba hromadou múch
a Satan je skutočným Belzebulom, čo vlastne znamená boh múch. Obracať sa k nej. Ktorého si dňa zavolali blahoslaveného Eduarda Popeho, aby opatroval jedného vážne chorého človeka z farnosti. Hneď na začiatku mu povedali, že ide o neznaboha, plného divokej nenávisti. To nevadí, povedal farár, pošleme ho do raja. Keď vstúpil do izby chorého, zazrel sošku nepoškvrnenej. Hneď pri nej zapálil sviečku a začal sa nahlas modliť k Pane Márii, aby vytrhla tú dušu z diabolských pazúrov. Potom odišiel bez toho, aby niečo povedal. Nasledujúci deň sa znova vrátil. Hneď ako prišiel, chorý sa ho opýtal. Ctihodný otče, chcete zápalku? Farárovi poskočilo srdce. Prijal zápalku, zapálil ňou sviečku a začal sa modliť. Po chvíli ho neveriaci človek zavolal k sebe a povedal mu: Pán farár, teraz ma môžete vyspovedať. Panna Mária a vy ste silnejší než diabol. Spomeňme ešte jednu príznačnú a poučnú príhodu. Blahoslavený Chaminade, veľký ctiteľ Panny Márie, zakladateľ mariánskej rehoľnej kongregácie, sa stal v posledných rokoch svojho života slepým a nemohol už recitovať posvätné ofícium. Každé ráno sa však nechal odprevadiť na koniec Lipovej ulice pri rehoľnom dome k soche nepoškvrnenej. Len čo tá prišiel, rukami hľadal hada pod nohami nepoškvrnenej, a keď ho zovrel, viac ráz opakoval: Rozšliapala ti hlavu a vždy ti ju rozšliape. Skutočne, Panna Mária je všemohúca kráľovná, hrozná ako zoradené vojsko. Pieseň piesní 6:10. Svätý Maximilián Mária Kolbe napísal, že dnes had dvíha hlavu po celom svete, ale nepoškvrnená mu po nej šliape v úžasných víťazstvách. Áno, je pravdou, že dnes had dvíha hlavu po celom svete. Stačí totiž pomyslieť na vražedný zákon, ktorý legalizuje potraty, a na zákon, ktorý rozbíja rodinu rozvodom. Stačí pomyslieť na úpadok človeka v predmanželských vzťahoch a vo voľnom spolužití, antikoncepciu a homosexualitu, pornografiu a nudizmus. Stačí pomyslieť na pohoršenie spôsobené vojnami a pomyslieť tiež na ľudí tretieho sveta, ktorí zomierajú od hladu, vykorisťovaní a vyvrhnutí veľkými mocnosťami. Toto sú satanové víťazstvá. To je jeho evanjelium. Panna Mária nech nás ochráni pred touto ríšou temnôt. Lukášovo evanjelium 22:53. Máme však veľmi potešujúci prísľub Panny Márie daný vo Fatime. Nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. Živý vzťah a dôvera v ňu. Je nevyhnutné, aby sme živo dôverovali moci nebeskej Matky a Kráľovnej, ktorá nás miluje svojim nepoškvrneným srdcom a ochraňuje nás silou Božej milosti, ktorej je ona vždy plná. Lukášovo evanjelium 1:28. Jej kráľovské a materinské milosrdenstvo je vždy pripravené zachrániť tých, ktorí sa k nej obracajú, v ňu dúfajú, jej sa zverujú, hoci by sa ocitli i v tých najbezútešnejších podmienkach. Svätý Maximilián hovorieval: Aj keby si sa nachádzal jednou nohou v pekle, obráť sa k nepoškvrnenej a zver sa jej. Ona, všemohúca kráľovná, ťa vytrhne z pekla a zachráni. Pripomeňme si tu poučný príklad svätého Františka Saleského, ktorý bol v istom čase univerzitným študentom v Padove. Svätý mladík takmer upadol do zúfalstva, keď na ňo doliehala hrozná vnútorná skúška. Pokladal sa už za Bohom odsúdeného do pekla. Zbožný mladík, ktorý už mimochodom spravil aj sľub čistoty, začal chátrať aj fyzicky, pretože už nedokázal mať viac nádej. Istý deň, keď vošiel do kostola, vrhol sa k oltáru Panny Márie, prosiac ju s dôverou, s tvárou k zemi, aby, keď už má byť navždy Bohom zatratený, mohol mať aspoň milosť milovať Boha, kým žije na zemi. So slzami a vzlikotom začal mladík recitovať memorare svätého Bernarda. Spomeň si, ó presvätá Panna. A hľa, hneď ako dokončí modlitbu, vnútorná úzkosť sa rozplýva, vracia sa pokoj do jeho duše a srdce sa naplňa dôverou. Matka a kráľovná zasiahla a nepriateľ sa ihneď vzdialil. Márino milosrdenstvo sa vždy matersky rozširuje na tých, čo to najviac potrebujú. Už jeden z veľkých svätých otcov, svätý Ján Chryzostóm, hovoril svojho času, že ohromné milosrdenstvo Márie zachraňuje veľký počet nešťastníkov
ktorí by inak boli podľa zákonov Božej spravodlivosti zatratení. Áno, ó Mária, Božská matka, Panna a vládkyňa, ty najvyššia sláva Boha, chceme ťa nasledovať ako našu kráľovnu, kráľovnu lásky, kráľovnu premocnú, kráľovnu celkom nebeskú, kráľovnu lásky plnú a prenádhernú. Zdravá kráľovná.